Ešte raz dobrý večer, tak len krátkosti, naša trieda bola trieda F. Zlé jazyky tvrdia, pretože to podľa mňa, lebo že som frfloš. To ale nie je pravda. A naša trieda mala takú ambíciu urobiť autorské divadlo, autorské predstavenie. Aj keď neboli sme úplne sami autormi textu, zobrali sme si ako predlohu poviedku Jefima Zozuliu o Atovi a ľudstve a snažili sme sa pri adaptácii vytvoriť akúsi paralelu s tým, čo sa deje okolo nás v súčasnosti tak, lebo ja som presvedčený, že divadlo by malo okrem také tej zábavnej a neviem aké funkcie mať teda aj takú funkciu trošku ako, že tak to povedať, nastavovať, že som nie? Že by malo reagovať na to, čo sa deje okolo neho. A tak sme o tom nejaké prvé 2 dni rozprávali spoločne, že čo je to tým problémom, ktorý sa ich dotýka, ktorý sa nás dotýka. Postupne sme na to prišli a začali sme s adaptáciou samotného textu, do ktorého sme si doplňali rôzne ďalšie veci, o ktorých uvidíte. Pracovali sme v podmienkách takých, ako sme mali, čiže výsledok je v sebe teda tie podmienky, možnosti, schopnosti odráža. No tak verím, že tých 30 minút s nami vydržíte, bude tu trošku teplo, ale s tým sa asi na hradečku už nedá nič robiť. Takže prajem vám príjemnú zábavu a vydržte. Ďakujem.